jedným je pomáhať druhým. Stačí však jedna krátka chvíľa a on sám sa ocitne odkázaný na pomoc. Má depresiu, je na tom zle. Díva sa do prázdna a nič nehovorí. Čo ak sú to prvé príznaky Alzheimer? Ako by to nebolo? Dráma o lekárovi, ktorý sa zo dňa na deň stane pacientom. Objavili sa sem vražedné myšlienky. Podľa teba je všetko zbytočné. Zdal si to? Som hovoril. Vidíš, ako sa na tom je? Ako blesk z jasného neba. Premiéra zajtra o 20:30 na Jednotke. Bol súčasťou systému našich ľudí, no neskôr začal spolupracovať s políciou. Kedy sa to v ňom zlomilo? A aké má z toho výhody? Hosťom Mareka Radoviča v novej talkshow RTVS tentoraz bude bývalý prezident finančnej správy František Imrece. Pod povrchom. V premiére zajtra večer na Jednotke. Táto show je primárne o zábave a dve otázky. Milujem Slovensko. V premiére v piatok o 20:30 na Jednotke. Je Prima na tieto na blízko. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka s trofkou? Aj Prima banka s trofkou. Prima banka. Zajtra v Rádiu Slovensko prinesie Roman Bomboš informácie a vysielanie s najlepšími pesničkami. V Rádiu Regina Západ si zaspomíname na legendárneho športového reportéra Dava Zelenaja. V Rádiu Denín odprezentuje Soňa Horňáková ďalšie tituly z domácej folkovej scény. A digitálne Rádio Pyramída na webe RTVS ponúkne výber z histórie rozhlasovej tvorby. Prežite deň s rozhlasovými okruhmi RTVS. Máte radi tradičné Vianoce? Doprajeme vám tradičné Vianoce. Či už Vianoce slávite v kruhu najbližšej rodiny, alebo so všetkými, ktorých máte radi. Užite si našu sviatočnú ponuku za skvelé ceny. Už od čtvrtka rajú maslo 250 gramov za 2,39, bas gríža kilogram za euro 49 a Budweiser 12 pol litra za 65 centov. Kaufland. Tento program a skutočný Black Friday so skutočnými zľavami vám prináša sieť elektropredajní Planéo.